Ahoj, ja vás zdravím u nového prvého uvítacieho videa na tomto kanáli, kde si povieme, čo budem hrať a čo budem vlastne natáčať pre vás, také hry. Môžeme si potom nielen hrať a natáčať, ale môžem také hacky, alebo vám poradiť na také hre. To už je jedno, to sa dohodneme. Takže sme sa do toho môžeme hrať. Tieto hry, čo sú tu, pre malý tweet. Prepáčte, to bola nechceš čukol, takže budem hrať Clash of Clans, to je také hlavné, potom Agario, Nebulous, Real Skate, možno také Bitwin Hockey, určite iné mnohé hry, ktoré radi uvidíte. Iné možno stačí napísať do komentára. Takže ja hneď, ako sa myslím toto video, tak vlastne natočím prvé oficiálne video, čo budem hrať, bude Clash of Clans, bude to taký začiatok. Nebudem hrať od začiatku, pretože to hrám dlhšiu dobu. Nejdem vám nič prezradzať, pretože uvidíte to v ďalšom videu, ktoré za chvíľu bude. No a neviem, to by asi bolo všetko. Ja sa s vami budem učiť také ovládacieho videa, ak sa to dá považovať za také, no a myslím, že asi je koniec. Ešte čo som chcel, ešte mám niečo, neviem. Dobre, čaute a majte sa krásne. Čaute.